som teda Kristian Gaľa a chcel by som vám ukázať ľahký trik s kartami. Na tento papierik si dám hociaké číslo kariet a dám do peňaženky. Tu potom dám navrch kariet. Tu potom dám preč, hľadám číslo, aj tam kráľ. Ten potom dám, odhalím, že je tam kráľ. Kráľa. Potom zamiešame si karty. Rozložím. A odhalím, že je to kráľ. Ďakujem. Dobre? Ďakujem.